Ahoj, volám sa Zuzka a vítam ťa na tvojom dnešnom 10-minútovom tréningu na brúško. Odporúčam ti najprv začať s 10-minútovým spirali tancom ako rozcvička, následne 20-minútová tabátka alebo nejaké video zo spevni si zo Suzy videí a až nakoniec dať toto videjko 10-minútové na brúško, taký vypaľovák. Bude to intervalový tréning, čiže 30 sekúnd budeme makať, 10 sekúnd oddychovať. Máme 8 cvikov na brúško, ktoré zopakujeme v dvoch sériách. V tomto tréningu nie sú žiadne plenky, dúfam, že ťa poteším a ak chceš viac takýchto tréningov, daj mi vedieť do komentára. Tak, bez kecania, ideme na to. Ak je pre teba tento sit-up ťažký, stačí, ak odlepíš lopatky od podložky. Drž to moja, už len trošku. Spúšťaj nohy len do tej polohy, kde máš prilepený spodný chrbát k podložke.
Skvelá práca, všetko zopakujeme ešte raz. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Super, posledný cvik pred nami. It's
tam, daj mi vedieť do komentára, či si to zvládla. Taktiež nezabudni dať tomuto videu like, podporíš tak môj YouTube kanál. Nezabudni, že je zariadená moja webová stránka fitzosuzy.com, kde sa dozvieš viac o mojom programe Zacvič si so Suzy, ktorý spúšťame v januári 2022. Budem rada, ak sa pridáš. Je tam taktiež jeden tréning, ktorý si môžeš vyskúšať z programu zdarma. Ahoj, vidíme sa v ďalšom videu.